Pri základnej škole s materskou školou v Dlhej Lúke vzniklo nové multifunkčné ihrisko. Jeho realizáciu financovalo mesto v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom. Vúcka nám ponúkla na začiatku dotáciu vo výške 30 000, s tým, že by sme spolufinancovali, dali sme vypracovať projektovú dokumentáciu. Rozpočtom urobili sme súťaž a v konečnom dôsledku nás to vyšlo 57 000 eur asi. Ihrisko má primárne slúžiť žiakom tejto školy, ale sprístupnené bude aj širšej verejnosti. Ja by som chcel za celú samosprávu mesta Vardejov vyjadriť poďakovanie predstaviteľom Prešovského samosprávneho kraja za krásne spoločné dielo. Som rád, že sa podarilo sklbiť spoluprácu vyššieho územného celku a mesta Vardejov a že v spolupráci Prešovského samosprávneho kraja a mesta vzniklo toto ihrisko. Takto vlastne Vúcka dokazuje, že podporuje regionálny rozvoj, že nie je centralizovaná len do Prešova, ale že aj okrajové časti sa dočkajú pomoci.